Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa v Las Vegas v Orleans Arene a toto je Andrej Mozolani. Čau. Čaute. Andrej, ako sa cítiš? Tak vstrebávam tú atmosféru tohto veľkého podujatia. Pocitovo je to fajn, ale tá ťažká chvíľa, alebo taký ten najväčší nápor príde zajtra, pretože zajtra už pôjde o veľa. Dneska je to sranda, ale zatiaľ je to v pohode. Andrej, mne je ťa ľúto, keď takto na tebe sedím. Viem, že si unavený a ja som ťažká. Povedz mi, aká bola tá cesta? Viem, že vám meškalo lietadlo. Ako si to zvládal? V pohode. V podstate sme mali pripravenú stravu na to celé obdobie toho presunu. Takže nevidím v tom nejaký problém, ani nebol to problém. Cesta bola únavná, ale tak to je normálne. To s tým sme počítali, že keď 30 hodín sa cestuje, tak človek bude trošku rozbitý z toho, ale rýchlo som sa aklimatizoval a v podstate teraz je to už v pohode. Dobre, Andrej, idem sa ťa opýtať otázku, na ktorú každý dáva veľmi diplomatickú odpoveď. Povedz mi, je niekto, koho sa bojíš a je niekto, o kom si myslíš, že ho v pohode porazíš? Tak ja tú súťaž neprežívam z toho pohľadu, že som sem prišiel niekoho porážať, ja si to chcem užiť. Proste je to veľká vec dostať sa sem, porovnať alebo konfrontovať sa s najlepšími na svete v tej kategórii a to sú veľké mená, veľkí športovci, ktorí sa tomu venujú profesionálne dlhú dobu. Nepovažujem sa za takého dobrého, že by som mohol ich ohrozovať, ale určite nechcem sa sklamať alebo nechcem sa prezentovať v zlej forme, chcem sa ukázať v čo najlepšom svetle. Andrej, je to veľká vec, že si tu a my sme na teba pyšní. Všetci ti držíme palce. Dobre, idem ťa trápiť. Andrej Mozolani, Saskia Cakoci. Čaute. Čau.